Dobrý deň, volám sa Stanislav Podroužek a chcem vám predstaviť nový produkt stránky Multipohodlie.sk. Jedná sa o kreslo, ktoré vám umožní prácu s počítačom bez stola v pohodlí kresla. Stačí sa posadiť a jednoduchým ťahom ste v pohodlí. V PC kresle máte všetko po ruke. Počítač ide a môžeme ísť na ďalšie funkcie. Kreslo je vybavené hubom, ktorý vám umožní pripojiť až 7 USB zariadení. Ich činnosť sa ovláda prostredníctvom vypínačov. Tento priestor je určený pre myš. Poskytuje dostatočnú oporu pre lakeť a priestor pre prácu s myšou. Je ergonomická a ruka pritom nebolí. Klávesnica sa nachádza pod monitorom, odkiaľ sa dá prisunúť do požadovanej polohy. Doska zároveň slúži ako opora pre zápestie pri dlhom písaní a na svoje si prídu aj milovníci PC hier. Aktívne reproduktory vám síce spríjemnia pobyt v kresle, ale ak zatúžite po troche súkromia, nasadte si slúchadlá. V ponuke máme až 6 rôznych farieb poťahu, z ktorých si môžete vybrať. Ďakujem vám za sledovanie môjho videa. Pre viac informácií navštívte moju stránku multipohodlie.sk alebo jej českú verziu multipohodlie.cz.